Takže ja berem inšpiráciu z takých normálnych bežných vecí, každodenných. Alebo teraz centrál otvorili, tak aj tam chodím niekedy aj 2-3 krát za víkend. Predsa len. Aj dobre vyzerá. Nielen štáb, musí byť prísny, kameraman, režia, skriptka a neviem už, áno, ale podstatné, aby sme všetci aj sami na seba boli prísni. Tí, čo pracujeme na tom filme, na tomto, my musíme sám na seba byť prísni. Prepáčte, no, chodníky mi pískajú. Mala svetovú premiéru v Lofte Arena. Rýchlo! Na čo mi dáš? Daj to sem! Rýchlo, prosím! Prosím, prosím. Prosím, prosím.